Téma na dnešné video mala byť najprv úplne iná, ale potom som v škole dostal trošku lepší nápad. Tak teda, poďme na to. Ako sa zlepšiť v škole, alebo ako si zlepšiť svoje známky? Každý z nás má niekedy problémy v škole. No, možno nie každý z nás, ale minimálne niekto z nás má nejaké problémy v škole. Či už to sú známky, či už to je správanie, alebo to je proste málo disciplíny s navštevovaním školy. Keď som bol menší, samozrejme sa mi asi ako každému decku nechcelo chodiť do školy. No čím som bol starší, tým radšej som do školy chodil, respektíve som sa musel menej nútiť chodiť do školy. Určite veľkú časť z toho zohralo to, že som spoznával viac ľudí a že som mal lepších kamarátov, ale veľkú úlohu v tom zohralo aj to, že som si uvedomil, že škola je naozaj potrebná a keď už do nej mám chodiť, nech sa v nej aspoň niečo naučím. Samozrejme, vždy to bolo v takej teoretickej rovine a v škole som sa nesnažil na 100%. A mám taký pocit, že som sa 100% nesnažil v škole asi ešte nikdy. Ani pred maturitou som do toho nedal naozaj 100%. Čo sa však s príchodom na vysokú školu muselo naozaj zmeniť. Vlastne takto som aj naozaj získal nápad na toto video. Veľa ľudí sa pýta, ako sa dá zlepšiť v škole, alebo ako sa dá zlepšiť si svoje známky. Odpoveď je úplne jednoduchá. Stačí sa sústrediť a dávať pozor na hodinách. Či už to hodina na základke, na strednej škole, alebo prednáška na vysokej škole. Pokiaľ ste v škole, je naozaj veľká šanca, že tam buď chcete byť, alebo tam musíte byť. Pokiaľ tam chcete byť, tak pravdepodobne nepozeráte toto video, pretože s tým, ako si zlepšiť známky, nemáte problém, pretože tie známky máte dobré, keď sa vám chce chodiť do školy. No, keď do školy chodiť musíte, či už to je kvôli rodičom, či už to je kvôli tomu, že máte povinnú školskú dochádzku, alebo to je kvôli tomu, že sa chcete zamestnať niekde, kde túto vysokú školu naozaj potrebujete. A samozrejme, keď už musíte stráviť nejaký čas v tej škole, či už to je základka, stredná alebo vysoká, tak to rovno využite a využite to nejak produktívne. Nehrajte sa na mobile, nerozprávajte sa s kamarátmi o sprostých veciach, ktoré môžete riešiť kľudne po škole alebo cez víkend, snažte sa dávať pozor a niečo sa naozaj naučiť. Platí to hlavne na strednej a vysokej škole. Možno tam sú predmety, ktoré vás naozaj nebavia a ktoré sa vám v živote možno naozaj nezídu, ale minimálne o nich budete vedieť a môžete v nich byť naozaj dobrí. Minimálne u mňa sa stalo, že som nemal rád nejaké predmety, myslel som si, že mi na nič nebudú a po dvoch rokoch, kedy sa mi zmenila učiteľka, ktorá ma ten predmet učila, som zistil, že ten predmet naozaj nie je taký zlý a že keby som sa ho učil 2 roky dozadu, tak by som mohol naháňať kariéru v nejakej inej oblasti, pretože ma to aj baví a celkom sa mi v tom aj začalo dariť. No, po tých 2 rokoch už je neskoro. A samozrejme, stále budete mať vy na srdci ten pocit, že aj keď sa vám to možno v živote nezíde, budete tomu rozumieť a ak niečo, využijete to. Ako som už povedal, neexistuje na to žiadny trik alebo nejaká pomôcka. Proste sa musíte prinútiť a musíte dávať pozor. To je to jediné, čo naozaj treba. Pokiaľ ste na prednáške alebo na hodine, učiteľka niečo hovorí a vysvetľuje, zapisujte si každé jedno slovo, čo povie a snažte sa tomu rozumieť. Poznámky si píšte tak, aby ste si ich vedeli čítať a hlavne tak, aby ste sa v nich vedeli orientovať. Nejde ani tak o to, aby ste sa z nich lepšie vedeli učiť, ale čím viac sa sústredíte na to, ako si píšete poznámky a ako dobre zorganizované musia byť, tým viac učiva sa z tej prednášky alebo hodiny na vás nalepí. Samozrejme, že sa nám niekedy nebude chcieť. Každý to určite pozná, že začne nový školský rok, každý je veľmi premotivovaný, že si bude robiť dobré poznámky, bude sa učiť, bude dávať pozor, založí si nový zošit, píše pekne a asi po týždni to všetko skončí. Poznám to ja, pozná to asi naozaj každý. Ako som už povedal, ten čas v škole stráviť aj tak musíte, tak ho radšej využite nejak poriadne. A paradoxne, sa vám do tej školy bude aj lepšie chodiť, keď budete vedieť, že všetko viete, máte všetky poznámky, každému učivu rozumiete, keď niečomu nerozumiete alebo niečo nestihnete, viete sa to z vašich super poznámok naozaj doučiť. Rovnako, keď budete dávať pozor na hodinách, neujde vám žiadna domáca úloha, žiadna seminárka, žiadne zadanie a nikdy nezažijete ten stresový moment, kedy prídete do školy a kamarát sa vás pýta, máš tu seminárku? A vy v momente neviete, o akú seminárku ide, neviete ani o aký predmet ide, alebo neviete ani aký rozvrh máte dnes. Budete mať naozaj bezstarostný školský život. Stačí len dávať pozor a učiť sa. Potom nebudete mať žiadne problémy. Je to ako s tým, že keď neklamete, nemusíte si nič pamätať. Proste hovoríte, čo je pravda a ostatní sa nezaujímate. Takto isté je to so školou. Pokiaľ dávate pozor, učíte sa, hlavne sa nútite dávať pozor, pretože to je najťažšie, nemáte problém s tým, že ste niečo nespravili, že ste o niečom nevedeli, alebo že niečomu proste nerozumiete. Samozrejme, aby som spomenul aj nejaké tipy alebo triky, ako sa lepšie učiť alebo ako sa učiť efektívnejšie, určite si pozrite videá, ktoré budú teraz v pravom hornom rohu
Či už to je o efektívnom učení sa, alebo to je video o tom, ako sa prinútiť učiť. Je síce koniec novembra, ale máte dosť času na opravenie si aj polročného, aj koncoročného vysvedčenia. Rovnako ak je niekto v maturitnom ročníku, nespravte tú chybu ako väčšina maturantov a začnite sa učiť teraz, nie týždeň pred maturitou, alebo 2 dní pred maturitou. Viem, že sa vám nechce, verte mi, viem to najlepšie, ale čím skôr začnete, tým menej sa musíte každý deň učiť a tým menší stres budete mať na maturite a úspech budete mať o to väčší, či už to je maturita, či už to je vysvedčenie, alebo nejaká záverečná skúška. Toto bolo všetko z tohto videa, dúfam, že sa vám video páčilo, veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.